blikáš, ty kokot, ja budem blikať. No natočaj to zozadu. Ale blikaj tam, ty kár. Jak, tak? Tak, áno. No už blikaj! Dohora, ty kokot. Blikaj, ty priebaný. On zastavil! Blikaj! Ty kokot! Blikaj! No blikaj! On normálne zastavoval. Blikaj, ti hovorím. Teraz dosane pezinku, no. Daj sem. No. Nestačilo. Daj sem, kokot. Ty si retardovaný. To Natáčaj to, ale. zastavil. Natáčaš to? Natáčaš to? Áno, ty priebaný. No. Ty si kokot, ako koľko, vy ste jednotí. Jeb na to už. Normálne, daj sem, aby blikaj. Kde to je? Jula to má. Daj sem. Nerom ty jebnu. A čo vystúpiť najebe? Kto mi najebe? Pojeba. To ne takto máš blikať to, aby sa ti to vnútri odrážalo, ty fas. Len mal si zablikať, chod za oným, za škoľou, keď sa posere. Ale neuvidí. Teraz si dobre rozumie piču. Kto? Tak? Proste, to je jebnuté toto. Toto je prísam piču kokot. A keď zastaví teraz čo? A nič. Obehne ho, ne? Tak aj policajt nešli oproti. A čo aj jebem? Povedz, že si svietil. Dávaj, ja blikám, predbiehaj. A blikni to na ňo. No, trojka. Máš? Dobre, daj už sem. Počkaj si tohto! Pusti to video teraz. Však to mám oné zapnuté. Jula, ty si jaký dosraný, ty kokos. Chlapče. Teraz blikaj, blikaj! No, ty jebnutý. No blikaj! Ty si... Ty radšej jazdí normálne, než najebeš kokot. Papulu nosani. Blikaj! Normálne kúbko do piče.